Čaute, zdravím z ďalšieho videa, toto video je z hry FIFA 13 a dnes som si pre vás prichystal El Clasico v podaní Realu Madrida FC Barcelony. Tu máme Ronalda, vyberám si tento pekný modrý dres a Barcelone vyberám oranžový, sehral Ronaldo, áno, čakať, dáme vedení týmu a skúsime také menšie zmeny. Dáme na začiatok chytať Diego Lópeza. Viem, že to teraz chýba, ale nevadí. Takže môžeme začať. Xavino, Benzema. Nevadí, ideme na to. Začína sa zápas medzi Realom Madrid a Barcelonou. Prvý útok zahájil Barcelona, ale Real pohotovo odzbrojil. Teraz sa dopredu rúti Di Maria. Di Maria prechádza cez dvoch hráčov. Zasekne a nie, obral ho hráč Barcelony. Z otočky strela a bola tečovaná podľa mňa. A nebola nakoniec tečovaná. Videl som tam mierny teč, ale ako povedal rozhodca, kop od bránky. Počujeme piskot fanúšikov, vidieť, že zatiaľ Real neprejavuje žiadne pekné hranie, nevadí, ale kúknite, teraz Cristiano Ronaldo zasekol, teraz skúsim takú strelu a pekná strela, podľa mňa viem, že bola mimo, ale pokúšam sa o najväčšie ohrozenie brány, lebo viete, je to lepšie, aby mali taký stres. Ja viem, že vo FIFA to nefunguje, ale moja taktika, strieľaj koľko vládzeš. Nič nedám za pokus, buď mi dajú gól, alebo to vychytá, alebo to obránime. Prvý taký vážnejší útok na bránku. Penálta, nie je to penálta pre FC Barcelonu, viem, bude to gól. A tyčka! Je to tyčka! Tí, čo ma sledujete, je to tyčka, môžem povedať. Jo, je to tyčka, vážení diváci. Chcel som vypichnúť loptu, ale vidím, že sa mi to nepodarilo. Teraz Barcelona zahajuje ďalší zlý útok. A Ronaldo sa pokúšal odzbrojiť hráča Barcelony. Potrebujeme čo najviac ľudí teraz do obrany. A teraz Ronaldo robí veľkú chybu. Dúfajme, že Barcelona ju nepotrestá. Barcelona ide dopredu, nemôžem dovoliť nahrávku. A je to dobrá, teraz dobre pracovala obrana. A teraz som bol podľa mňa dosť nechutne odzbrojený, ale čo sa dá s tým robiť? Môžem toto dopustiť. Nie. Nie, no, je to 1-0, Alexis Sanchez na 7 minút. Čo zaujímavé, hral som, inak zabudol som povedať, toto je Halloweenský špeciál, lebo El Clasico nehrávam len tak, to Halloweenský špeciál, dneska je Halloween a hrám a je večer, takže wow. Halloween. Neboli to fauly, čisto zneškodnený. Teraz Cristiano Ronaldo, strela, je to gól, Cristiano Ronaldo v 20. minúte dáva gól. Ďakujem, že si ho pískal takú facandu pod krček.
Nevadí, Cristiano Ronaldo v 20. minúte dáva gól a je to 1-1. Dúfal som, že obidva góly dajú Messi a Ronaldo, aby ukázali niečo, že prečo sú najšpičkovejší hráči sveta. A teraz dobre vybehol Casillas, chce väčšinou dobre nevybieháva. Čo sa stalo? Pískané pre Barcelonu. A nie, Lionel Messi tam musel dať, ako ho poznáme všetci. Teraz skúsi šťastie. Neviem, kto sa rúti sa dopredu. Özil. A hľadal márne spoluhráčov. A nakoniec šanca z toho nebude. Pekný nábeh, ale teraz oh no! 3-1. Nie. Taký istý scenár ako z minulej hry hral som tiež a taký istý scenár. Stane sa, že spoločas skončí 4-1 a tento zápas prehrám 4-3. Ideme na to. Poď, zasekni. Kto to má Cristiano Ronaldo, tak s ním vystrelím. A zblokovaná strela. A je to roh. Nemusí to vadiť Ronaldu, lebo chcel som roh, ale ten je nevyužitý. A budeme mať out. Dúfam, áno, máme out. Rýchlo rozohraj ho. Á, to bolo zákerné. No, dneska Halloween som vám hovoril. Môžete mi napísať do komentárov alebo mi pošlite na Gmail fotky, ako ste sa pomalovali. A potom urobím možno aj videjko zostrih z toho a zostrih kostýmov. Ale podľa mňa nikto mi podľa mňa nepošle. Ja viem, som laman, nemám veľa odberov, nevadí, ale aj tak ma to baví natáčať. Di Maria, poď, Di Maria, strela, jaj, toto bola šanca, ale Di Maria nevyužil. Nervy, mám ja nervy mám. To strašné nervy. Teraz dobre zakročil Iker Casillas. A neviem, prečo išiel po lopte, chápem, dobre. Rozhodca neznáme spískal, takže bolo to čisté. Jaj. To nevyzerá moc úspešne. Dobré odzbrojenie. Odzbrojil hráč číslom 2. A to bol, neviem, no. Teraz vysuň sa. A nič z toho nebude. Dúfal som, že sa niekto hráč Realu vysunie, ale nie, nevysunul. Stále ostáva stav 3-1. Už dúfam len, aby som nedostal gól, lebo to už by bol posledný klinec do rakve, jak sa povie. Jaj,
Teraz vyzerala slubná šanca, ale to nevadí mi to. Loptu. Pekná obrana Realu nedovolila skórovať Barcelone. Vysúva Marcelo. Center do vápna a nič. Poď a gól! Cristiano Ronaldo v posledných sekundách prvého polčasu dáva gól na 3-2. Aspoň budeme začínať druhý polčas zo stavu 3-2 pre Barcelonu. Nevadí, budem to hovoriť 2-3. A chcel som, že to sem, vieš, kde už som šiel dávať smer nahrávky. Dobre, toto ešte, že neskončilo gólom. Dobre, takže prvý polčas je za nami. Prehrávame 2-3. U nás skóroval dvakrát Ronaldo, u nich raz Alexis Sanchez, potom Leo Messi a nakoniec Cesc Fabregas. Nevadí, pekný polčas, góly 2-3 pre Barcelonu. Strely 8-4 pre Real. Strely na bránu 3-2 pre Barcelonu. Držanie meča 51% ku 49 pre Barcelonu. Obranné zákroky 7-7 pre Real. Fauly 2-0 pre Real. Žlté karty 0-0, červené nič a rohové kopy 1-1. Takže remíza. Real Madrid začína druhú polovicu zápasu. Loptu má Sergio Ramos a teraz vysúva Ronaldo je vysunutý a pekné odzbroj. To neviem prečo urobil Khedira, alebo to bol to Khedira, ne? Alebo Marcelo, ne, to bol Khedira, asi myslím, dúfam, že tu chybu robil Khedira. Strela! Cristiano Ronaldo tesne míňa bránku nad brvno. Strely Messi mal 2 a Ronaldo už 5. Takže to znamená, že Ronaldo je neúspešnejší, ale mne to vôbec nevadí. Je vidieť, že sa ten chlapec snaží. Nie nadarmo, je to najlepší strelec. Nevadí, Barcelona je odzbrojená, vôbec mi to nevadí. A toto mohol zastaviť hráč Realu, ale nezastavil. Toto vyzerá na veľmi slubnú šancu, ale nie je to šanca. A teraz ide dopredu Real Madrid a poď a nie majú dosť rýchleho obráncu, ktorý prešprintoval nášho Karima Benzemu s číslom 9. Mesut Özil strieľa a toto bolo, dúfam, že vzblokované, lebo takúto nepresnú strelu by som si nevedel presne. A nie, to bola taká šikovná strela, takže vedení týmu môžu nejaké zmeny spraviť. Ideme Diego Lópeza vymeniť za Ikera Casiasa. Mesita Özila vymeníme tiež za Kaká. Počkaj, pozrieme si energiu, to je ešte dobré, ideme na to. Takže bude len pár striedaní a už je ich, dúfam, že to je naše striedanie. Áno, Diego López a Mesut Özil idú dole a tuto ide do hry Iker Casillas a Kaká. Pekne vysiel nahrávku, ale nestihol sa
Messi ho dať šmíkačku do... Tak toto boli fauly podľa mňa. Au! To čo urobil? Čo to urobil? Fuck. OK, poď. A teraz bol odzbrojený a fauly neboli. Fauly, keď malo to... Nevracam sa k tomu. Tu má Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ronaldo v šanci. Ronaldo. Strela. Hlavička. A nie je to gól. Na 2. Cesc Fabregas robí veľkú chybu. Prečo som len Cesc Fabregas dával do hry? A má loptu Cristiano Ronaldo. A nie je to tak. 4-2 pre Barcelonu. Loptu mal Iker Casillas, teraz ju má Marcelo. Cristiano Ronaldo zase robí chybu. Cristiano Ronaldo robí chybu za chybou. A dobre, ešte, že sa Casillas vysunul, preto musím pochváliť. Vyzerá to tak, že na strane Barcelony dojde k striedaniu. Uvidíme, kto pôjde hore a kto dole. Dole ide Cesc Fabregas a nastupuje Thiago. Strela, gól! Karim Benzema. Je to tam 4-3, som mal že zápas skončí 4-3, dúfam, že nie. Dúfam, že to ešte zvrátime. Ešte máme dosť času. A teraz nás zachránila tyč. Tyčka, osvetná tyčka, ďakujem ti, si zachránila tento gól. Iker Casillas mal dobre postavenú bránku. Strela a gól! Gól 4-4! Marcelo! Gól! Gól, je to tam, musím povedať, vynikajúci zápas. Prehrávali sme 3-1, ale teraz je to 4-4. Takýto napínavý zápas som ešte doteraz nehral. Je napínavý jak moje trenky. Toto neviem, kto by mal loptu. Poď, rozohraj to. Dobrá nahrávka, iba zlé spracovanie. Podľa mňa je dosť tvrdá nahrávka. Každý človek v obrane je dôležitý.
Preto obranu by sme nemali podceňovať. Shut the fuck up! A teraz poď! A nie, nedobehol loptu, nevadí. Nevadí, pome, chlapci z Realu, pome. A nie je to gól, už som to videl v bránke. 83. minúta, stav Realu Madrid versus FC Barcelona 4-4. A teraz ide dopredu hráč s menom Kaká. A teraz brankár vystihol strelu hráča menom Kaká. A strela a nič z toho. A nič. Prepáči, sa počuli rýchle klikanie, ale myslel som, že niekto tú strelu dá, tú víťaznú strelu. Teraz pozor, ide veľmi dôležitý útok Barcelony. Tak nejde. Ešte dosť dôležitý útok Realu a nič. Pekne mu odobrali loptu Barcelončania. A teraz bojoval pekne o loptu bojoval. Teraz môže dať víťazný gól a nedáva. Ja viem, mal som ho nahrať spoluhráčom, ale chcem túto hru trošku zdramatizovať. Áno, chcem ju zdramatizovať. Kerista. Toto môže byť. Vyhrávajú. A nie je to útok, ktorým by Barcelona vyhrala, ale toto môže byť práve ten útok. Je úžasné, ako sme dokázali zvrátiť zápas. A vidíte. Neviem, čo teraz tlačím, čo za tlačítko. Zlatý gól, klasické, penáltový rozstrel. Dáme klasické, ideme si zahrať ešte predĺženie. Počujete dobre, ešte tu máme predĺženie. Uvidíme, či predĺženie určí víťazov, alebo až penáltový rozstrel. Tento útok Realu vyzerá dosť sľubne, ale vážne teraz nerobím si srandu. Strela a nie je to gól. Neviem, či to Valdes teraz chytil, alebo ako. A teraz má roh Real Madrid. Dotkol sa on a v pohode. Teraz poď. Pekná strela. Až moc pekná. Pozor, tento útok Barcelony môže byť na oko ako to mám povedať. Pozor, vrátim sa k tomu, čo mám povedať. Strašidelný, áno, a nie, poď, áno, dobrá. Teraz mohol Real prehrávať, ale neprehráva, nie. Vedel som, že ma obohrá, neviem, prečo som to nenahral. A teraz poď, Kaká, prosím, Kaká.
Rozhodni to už v predĺžení. Gól! V 101. minúte dáva Kaká, striedajúci hráč. Gól. Pán Rozica, ďakujem. Jo. Kaká dáva na 5-4 pre Real Madrid. Vedel som, prečo ho striedam. A teraz Benzema v šanci. Nebodaj už rozhodne definitívne tento zápas. A nerozhodol ho definitívne. Moc dlho mal na kopačke loptu. A teraz strela, ktorá sa vôbec nevydarila. Ale ešte máme loptu. Strela zblokovaná po druhýkrát. Teraz Barcelona nemôže vyrovnať. Prvýkrát v zápase Real vedie. Pekne odzbrojený, viem, že to bola tutovka, ale nejako sa to nepodarilo. Teraz na konci mám nejaké úzkosti. Poď, ideme, poď. Nie, vybehni. Jo, tohle bylo tesný, jak by povedal komentátor. Takže góly 5-4, nebudem sa tomu vrácať rýchlo, musíme odohrať druhý polčas, nie že rýchlo, ale už nahrávame dosť dlho, minimálne 30 minút. Rozhodne táto strela nerozhodla. Real Madrid má k dispozícii rohový kop. A čo sa deje? Ale no, odpískané pre Barcelonu. Pekné odzbrojenie Barcelony a teraz Cristiano Ronaldo má loptu, stále loptu má a už ju nemá. Aké kúzlo, že? Úplne primitívne. Inak rozmýšľal som nad takými videjkami, že by som niečo napríklad vyrábal a že by som mal na hlave kameru, boli by mi vidieť len ruky a videli by ste mi z môjho pohľadu, ako sa to dá robiť, ako to robím a dával by som tomu inštrukcie ústne. Poď, Kaká dá svoj druhý gól v zápase a to tak toto bolo škaredé od hráča z Barcel. Viem, bol to strašne silný roh, ale bojovali moji hráči až do poslednej sekundy, kým neodkopla Barcelona lopta do svojho vápna. Teraz som skúsil taký vysunúť hráča, ale nepodarilo sa mi to. Dobrá zblokovaná prihrávka. Koľká tá je minúta? 114, už len 6 minút v tejto hre nás delí od víťazstva. V reálnom čase to je nejaká minútka. 2, 3, 4, nejaké 4 minútky maximálne. Krásne, poď a teraz. Poď, máš loptu, poď. A je rozhodnuté, dámy a páni, je rozhodnuté. Karim Benzema dáva svoj prvý gól, prvý alebo druhý gól v zápase. Teraz si nie som istý, nevadí. 6-4 pre Real. Vyzerá to, že toto El Clasico už nemôže dopadnúť. Inak vyzeralo to začiatku napínavo, ale nakoniec sa Real Madrid mohol k jasnému víťazstvu o 2 góly. Teraz má loptu Cristiano Ronaldo, čo už spečatí výhru z Barcelony. Dá si aj on nejaký gólik? Dá. A Cristiano Ronaldo ešte spečaťuje výhru Barcelony. A spečaťuje ju. Jupi, musím zakričať si jupi. 7-4 Cristiano Ronaldo zachránil tento zápas. Ne, že zachránil, ale rozhodol o jasnom favoritovi tohto stretnutia. Ešte si vybehneme, tak nie. A
Máme ešte loptu, čo zmôžeme, minútka nastavenia. Presepčíme si to, poďme, ideme na to, poď. Zasekni. A tak nič z toho nebude. Poď, získaj loptu. A koniec zápasu. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ďakujem, že ste kúsok svojho drahocenného času strávili na pozeraní môjho videjka. Takže ak sa vám videjko páčilo, dajte like. Ak nie, dislike, pochopí to. Komentov píšte, aké ďalšie zápasy by ste chceli, aby som hral. Takže ešte góly. V 20. minúte Cristiano Ronaldo, v 45. tiež. Benzema 72. minúta. 76. Marcelo, 101. minúta, Kaká, Benzema svoj druhý gól, bol to jeho druhý gól v 117. minúte, Cristiano Ronaldo spečatil víťazstvo v 119. A teraz góly Barcelony, v 17. minúte Alexis Sanchez, v 22. minúte Leo Messi a v 25. minúte cez Fabregas a posledný gól, čo padol na 4-2 a toho dal André Iniesta. A potom už sme dali len my gól a vyhrali sme. Takže ešte si pozrieme, kto bol najlepší hráč zápasu. Bol to Cristiano Ronaldo od Barcelony, nič. Leo Messi bol u nich najlepší, ale nevadí. Cristiano Ronaldo 9,4, Benzema góly 3 dal Ronaldo a 2 dal Benzema, 1 Kaká a 1 Marcelo. Pozrieme si, aké mal dobré zákroky. Casillas 2, Diego López 4. Obrané súboje Messi využil 1 z 1, 1 z 13. Varante dobrý. Cristiano Ronaldo 1 z 8 a 3 z 5 mal Karim Benzema. Úspešné centry. Nikto necentroval v tomto zápase loptu. Dejnimiče 14 z 26. Dobre. Úspešné prihrávky. Najlepší bol Xavi Alonso z toho. Casillas mal plné, Ronaldo mal plné, Benzema mal plné, Kaká 1 Marila, to je všetko strany na bránu, 7 z 10 mal Ronaldo, 4 zo 4 Benzema, 5 z 5 Kaká, Ozil mal 0 z 2, Di Maria 1 z 2, Xavi Alonso 2 zo 4 striel trafil bránu, Khedira 1 z 1, Marcelo 1 z 1, Sergio Ramos 1 z 2 a to je všetko. Gólové prihrávky 1 Ronaldo, 2 Marcelo, 2 Khedira a 1 Varante. Vlastní góly, žiadne nepadli góly, ešte raz Ronaldo 3, Kaká 1, Benzema 2 a Marcelo 1. Ďakujem vám za pozornosť, už som vám povedal, že ďakujem, že ste kúsok zo svojho voľného času strávili pri mojom videu. Takže sa majte, čaute.